Dobrý deň, dámy a páni, vitajte na tlačovej konferencii strany Hlas sociálna demokracia a dovolte aj nám okomentovať aktuálnu politickú situáciu. O úvodné slovo poprosím predsedu strany Petra Pellegriniho. Ďakujem veľmi pekne, prajem všetkým príjemný deň. Dámy a páni, keď to tak za posledné týždne sledujem, tak človek zistí, že už viac ako mesiac tu nemáme poriadnu vládu, ktorá by sa zaoberala problémami ľudí, ale všetky politické strany hovoria, čo idú robiť vo vzťahu k voľbám, riešia si vnútrostranické problémy, diskutuje sa o možnom termíne predčasných volieb, respektíve doteraz ešte pán premiér blúznil o nejakej novej 76-ke. Ale za posledný mesiac som naozaj málo ktorého predstaviteľa vládnych politických strán počul hovoriť o Slovensku, počul hovoriť o problémoch ľudí, ktorým sú vystavení, počul hovoriť o riešení problémov, ktoré na Slovensku sú a ktoré mnohé z nich sú veľmi výrazné. Nie. Takéto reči žiaľ z úst politikov vládnej koalície nevychádzali a vládna koalícia sa opäť, tak ako to už urobila x krát počas svojho volebného obdobia, zaoberala len sama sebou a nechala ľudí na Slovensku na pospas osudu. A hasila zase len problémy, ktoré prišli, keď nakoniec ľuďom začali chodiť vysoké zálohové problémy či faktúry, tak sa spamätala a začala tento problém riešiť. Ale tá situácia na Slovensku je komplexne veľmi vážna. Nový rok nám priniesol veľmi veľa nepríjemných vecí. Mesta a obce, včera som mal možnosť navštíviť Banskú Bystricu, aby som sa priamo pýtal vedenia mesta, ako dopadli opatrenia vlády a politika vlády Eduarda Hegera a Igora Matoviča na naše mesta. A žiaľ, tá situácia je veľmi zlá. Mesta vďaka politike a prístupu vlády k mestám a obciam na Slovensku museli zvýšiť dane z nehnuteľností pre obyvateľov, zvýšili dane pre podnikateľov, zvýšili sa poplatky za odpad, zvyšujú sa poplatky za obedy v škôlkach, zvyšujú sa poplatky za obedy v školách. Mestá prestávajú dotovať kultúrne podujatia, kultúrne ustanovizne prestávajú podporovať šport, aj mládež. Jednoducho obmedzujú mnohí dopravné výkony, služby, svietenie a tak ďalej a tak ďalej. Nehovoriac už o tom, že v mnohých mestách a obciach sa definitívne tento rok zastaví akákoľvek aktivita vo vzťahu k rozvoju, investíciám, opravy ciest, chodníkov, priestranstiev verejných a tak ďalej a tak ďalej. Toto je vážna situácia, s ktorou akoby nikto nič nerobí a vláda si predtým zatvára oči. Keď hovorím o školských obedoch, tie zdražili tak výrazne, že pomaly pohltia aj to navýšenie rodinných prídavkov, ktoré rodiny od januára začnú vidieť vo svojich peňaženkách. Pripomínam, že precitnú mnohé rodiny, keď zistia, že nie každá z nich dostane 200 eur, tak ako im to sľuboval Igor Matovič, ale že výpočet daňového bonusu je tak komplikovaný a tak rôzny, že samoživiteľka, živnostníčka jednoducho dostane len maličký odvar toho, čo jej bolo sľubené a nie každý sa bude môcť teda vysporiadať s touto zložitou finančnou situáciou rodín s deťmi tým, že dostanú sľubovaných 200 eur, pretože to bude naozaj len malá časť všetkých detí na Slovensku. Preto som rád, že strana Hlas aj na túto schôdzu, ktorá sa začne už o niekoľko dní, predložil návrh zákona, ktorý má vrátiť naspäť dotované obedy. To znamená obedy zadarmo, tak ako sme ich volali, aby sme uľahčili rozpočtom rodinám s deťmi, ktoré jednoducho nebudú zvládať riešiť túto situáciu dosť, čo sa vysporiadajú s vysokými cenami energií, vysokou infláciou, zdražením potravín a všetkých ďalších tovarov a služieb. Zároveň majú riešiť ešte aj zvýšené obedy. Jednoducho rodiny to nezvládnu a pevne verím, že nájdeme podporu tohto zákona aj u predstaviteľov koalície. Naše ambulancie avizujú a mnohé z nich už začali vyberať rôzne poplatky a minister Lengvarský dokonca pripúšťa, že pravdepodobne aj ambulantná zdravotná starostlivosť si bude vyžadovať spoluúčasť pacienta. To je ďalšia zlá správa pre občanov. Podnikatelia, samosprávy, ako vravím, hovorím, dostali šialené zálohové faktúry, ktoré na poslednú chvíľu sa údajne už vyriešili. Zatiaľ nevieme, ako sa vyriešili a či de facto príde k stornovaniu týchto faktúr alebo nie. Udivilo ma, keď minister Hirman upokojoval situáciu včera v rozhlase v jednom rádiu, že vlastne nemusia sa ľudia obávať, veď to sú zálohové platby, veď to im potom vrátia, keď bude vyúčtovanie.
Ale pán minister si asi neuvedomuje, že slovenské rodiny a mnohé slovenské rodiny žijú od výplaty k výplate a nemajú na to, aby 50 alebo 100 eur navyše ešte posielali ako zálohu nejakej distribučnej spoločnosti a čakali, že sa im o pol roka alebo o rok po ročnom zúčtovaní vráti. To isté podnikatelia, ktorí naozaj žijú z mesiaca na mesiac, nemôžu pár tisíc navyše len tak poslať na účet distribučnej spoločnosti energetickej a čakať, že im to za niekoľko mesiacov vráti. A to je to, keď vidíte, že vláda prestala mať kontakt so svojimi vlastnými ľuďmi vo svojej vlastnej krajine. Kedy prestala vnímať tie problémy a mesiac sa tu zaoberá len sama sebou. Konečne včera premiér Heger pochopil, že 76 bol len jeho sen a že jednoducho sa mu nepodarí na základe torza tej rozpadnutej koalície, ktorá ho sama povalila z premiérskej stoličky, poskladať nová vláda. Veď to nedávalo logiku od začiatku a Hlas to hovoril veľmi jasne. Ako je možné, a viete si to predstaviť, aby páni Kolár, Sulík, Remišová a Matovič, ktorí sa rozhádali a ktorým vláda padla, sa znovu posadili za stôl a po tom všetkom, čo spolu si navyvádzali, znovu vytvorili nejakú stabilnú vládu, ktorá by nás mala doviesť do riadnych parlamentných volieb v marci 2024. To bolo od začiatku nereálne a Hlas veľmi jasne hovoril, že jediným riešením sú predčasné parlamentné voľby. Normálne, tak ako v každej demokratickej krajine, keď to vláda nezvláda, keď vláda padne, tak v každej civilizovanej krajine sa politici dohodnú, že podstatne lepšie bude ukončiť toto trápenie, agóniu a marazmus a vypísať predčasné parlamentné voľby, aby ľudia nanovo rozdali v demokratických voľbách karty a rozhodli, kto má krajinu vyviesť z tohto ťažkého postavenia. Viete, tá situácia je podložená ešte aj zlou náladou slovenskej spoločnosti. Ja neviem, či si to naši vládni politici uvedomujú, ale obavy z rastúcich nákladov vyjadrilo až 95% Slovákov podľa Eurobarometra. Narastanie cien, vrátanie cien, energii a potravín sú citeľné u občanov zo všetkých sociálno-demografických skupín a obavy z chudoby a sociálneho vylúčenia vyjadrilo až 84% opýtaných. Dámy a páni, takáto je atmosféra mrazivá. Ľudia majú strach, ľudia majú obavy a ľudia nevidia žiadnu nádej a nevidia žiadnu istotu, že sa to pod vedením Eduarda Hegera a Igora Matoviča vôbec nejakým spôsobom zmení. Preto chcem povedať veľmi jasne, že zotrvávame na tom našom postavení a našom názore a postoji, ktorý tu prezentujeme už niekoľko mesiacov. Predčasné parlamentné voľby v čo najskoršom možnom termíne sú tým jediným, dobrým, správnym, demokratickým riešením tejto situácie. Ale všimnite si opäť, a vrátim sa k tomu môjmu úvodu, že politici vôbec sa nezaoberajú situáciou a ťažkou životnou situáciou ľudí žijúcich na Slovensku, pretože už aj diskusia o termíne predčasných volieb nemá ale vôbec nič s tým, že niekomu záleží na riadení tejto krajiny. Dámy a páni, hovoria o nejakom kompromise, že september je kompromis. My sa pýtame, s kým, aký kompromis, pretože počúvame, že predstaviteľ strany Sme rodina, pán predseda Boris Kolár, tvrdí, že si vie predstaviť aj júnový termín. Celá opozícia si myslím, že absolútne podporuje júnový termín a potom je už len septembrový a ja neviem, o akom kompromise tu kto rozpráva. Ale ak by mali záujem a mali by zodpovednosť za situáciu v krajine a mali by rešpekt aj k tomu, že krajinu treba riadiť a zodpovedne treba vládnuť, tak pri diskusii o predčasných voľbách by nerozprávali len o tom, že niekto potrebuje možno čas, aby stihol založiť politický subjekt, niekto potrebuje čas, aby sa vyhrabal z nejakých zlých preferencií, niekto potrebuje čas, aby ešte čo najviac špiny a urážok a okydávania mohol na iného politického supera do septembra vyhádzať a nahádzať a dourážať a poobviňovať kadekoho. Respektíve, neviem prečo hovoria o septembri, ale hovoria čisto z nejakých vlastných pocitov a vlastných záujmov. Pretože ak by im záležalo na riadení krajiny, tak by museli chápať, že tak ako naznačila v tom prvotnom úvode, keď sa stala táto kríza, pád vlády, pani prezidentka, s ňou súhlasím v tom momente, keď povedala, že si predstavuje do konca januára riešenie vo forme predčasných parlamentných volieb, najlepšie v prvom pol roku, a dodala to, čo som hovoril už ja dávno predtým. Mať voľby v júni je podstatne lepšie nie pre politické strany. A nehovorím to teraz kvôli tomu, že či to je lepšie pre Hlas alebo nie. Hlas sa zúčastní volieb v plnej sile a s plnou energiou vtedy, kedy budú. My to budeme rešpektovať. Ale voľby sú dôležité v júni možno vtedy preto, pretože nová vláda, nech už bude akákoľvek, bude musieť v tomto zložitom období pripraviť rozpočet. A to bude nesmierne ťažké pripraviť rozpočet na rok 2024 po tom všetkom, čo tu nastvárala táto vláda. A predstavte si, že voľby budú koncom septembra.
15. októbra musí byť rozpočet predložený do Národnej rady Slovenskej republiky. Vysvetlite mi, ak niekto to myslí s riadením tejto krajiny vážne. Prečo chce ťahať parlamentné voľby 2 týždne pred termínom podania štátneho rozpočtu? To ktorá vláda, ktorá ešte dokonca nebude ani možno zložená, nebude môcť si splniť túto úlohu? A nemôžem teda vyjadriť žiadny optimistický postoj, že by vláda, buď táto v demisii, alebo nejaká iná, zodpovedne pripravovala nejaký rozpočet, hoc vie, že už ho bude realizovať nová vláda. Nechajú to všetko tak a nová vláda bude mať vážny problém. Preto už len z titulu zodpovednosti k riadeniu krajiny by vládni politici mali pri dnešných a ďalších diskusiách hovoriť o termíne volieb nie, ako vyhovuje ich politickým centrálam a ich politickým záujmom, ale stanoviť taký termín volieb, ktorý bude vyhovovať zodpovednému riadeniu tejto krajiny, hoci ktorou vládou, ktorá vzíde z demokratických parlamentných volieb. A preto z tohto miesta chcem povedať veľmi jasne, povedali sme to aj včera v našom tlačovom vyhlásení, preferujeme predčasné parlamentné voľby do júna tohto roku. Je to zodpovedné k krajine, je to zodpovedné k Slovensku, je to zodpovedné k ľuďom, ktorí tu žijú a je to zodpovedné aj k procesom, ktoré potom nová vláda bude musieť po nástupe k moci urobiť. Ak budú rozprávať o septembri, tak nejde o nič iné, len ako buď predĺžiť si ešte čas na stoličkách, či už v parlamente, alebo na ministerských kreslách, alebo ide z ich strany čisto o politický kalkul, čo kto ešte do septembra ako politická strana stihne, nestihne, alebo akým spôsobom sa ešte do septembra podarí prekresliť mapu politickej scény na Slovensku. Na druhej strane ale aj po včerajšom vyhlásení a náznakoch, že jediným riešením sú predčasné parlamentné voľby, uveríme tomu až vtedy, keď ich uvidíme čierne na bielom a vyhlásené v zbierke zákonov. Dovtedy je to stále všetko len dohad a nejaký náznak. A preto nebudem čakať, kým sa na to spýtať, ale poviem veľmi jasne, že referendum stále považujeme za aktuálne. A to nie z toho titulu, či dnes vládna koalícia diskutuje alebo nediskutuje o predčasných voľbách. Referendum raz vypísané je. Referendum je jedno z najvyšších ústavných práv, aké majú občania Slovenskej republiky. A preto ich chcem vyzvať a požiadať, aby využili toto svoje právo. Pretože svojou účasťou vyjadria tú svoju chuť meniť veci alebo vplývať na veci verejné. Viete, mrzí ma, že sa tu viedla debata, či niekto robí alebo nerobí kampaň za referendum. Referendum nie je referendum politickej strany Hlas. Referendum nie je ani referendum strany Smer. Referendum je referendum občanov Slovenskej republiky, pretože si vyzbierali na to podpisy a splnili všetky ústavou stanovené podmienky, aby referendum bolo. Ak sme mali robiť akúkoľvek kampaň, tak kampaň sa v civilizovaných krajinách robí o obsahu, keď jedny politické strany alebo kruhy hovoria ľuďom napríklad hlasovať za a druhé ich presvedčajú pomocou argumentov hlasovať proti. Ale nikde som nevidel robiť kampaň, aby ľudia do referenda išli. Kampane sa robia o obsahu samotného referenda, pretože účasť v referende by občania mali považovať automaticky za svoje právo a možno aj nejakú povinnosť, ak chcú meniť veci v tomto štáte k lepšiemu. To, že referendum bude a niekto z koaličných poslancov si dovolí hovoriť o tom, že sú to vyhodené peniaze a že komu pošlu účet tých 10 alebo 11 miliónov, tak im chcem odkázať, že môžu tento účet poslať Borisovi Kolárovi, Richardovi Sulíkovi, Igorovi Matovičovi. Pretože títo páni mohli dávno a Hlas robil preto všetko, čo sa dalo v našich silách v poslednom roku, mohli dávno zmeniť ústavu Slovenskej republiky tak, aby vrátili moc do rúk občanom Slovenskej republiky, ktorí keď nám moc dávajú, majú mať právo nám túto moc aj odobrať. Keby títo traja páni, ktorí mali plné reči demokracie, plné reči práv občanov, plné reči o tom, že ľudia by mali právo na referendum, tak to referendum v sobotu nemuselo byť. Takže ak chce niekto niekomu posielať faktúru a účet, nech to pošle týmto trom predsedom politických strán, ktoré dnes túto krajinu ešte riadia. Ľudia by mali ísť a vyjadriť svoj postoj, či chcú mať právo kedykoľvek sa zbaviť do budúcna vlády, ktorá ich sklame, ktorá sa spreneverí sľubom a ktorá prestane riešiť ich problémy. Ja si myslím, že toto vôbec nie je o tom, kto pomohol naformulovať otázku, respektíve kto dal billboardy alebo nedal billboardy, ktorá politická strana. Toto je o práve občana, či do budúcna chce mať v ústave zakotvené právo, aby keď raz vláda zlyhá a nebude sa chcieť sama pobrať kade ľahšie, aby prostredníctvom ústavy, referenda,
alebo rozhodnutia poslancov bolo možné volebné obdobie skrátiť. Dnes nám ústava takúto možnosť neponúka a zatiaľ sme ešte nevideli ani definitívny návrh a rozhodnutie koalície, ako túto ústavu zmeniť chcú. Preto nemyslím si, že aj toto rozhodnutie vládnych poslancov alebo náznak toho, že sa mienia dohodnúť na novej 76-ke by malo odradiť ľudí ísť do referenda, pretože referendum je ich ústavné právo a môžu svojou účasťou vyslať veľmi jasný signál, čo si myslia o situácii na Slovensku. Ale ešte raz hovorím, keby si páni Kolár, Sulík a Matovič splnili svoje sľuby o tom, že ľudia majú mať právo na referendum a že štát má mať možnosti vyhlásiť predčasné voľby, a Hlas to hovoril celý minulý rok a snažili sme sa zmeniť tú ústavu, robili sme tu rôzne návrhy, aby to bolo možné aj technicky dosiahnuť. Keby títo páni boli súhlasili, mohla byť ústava dávno zmenená a referendum by v sobotu nemuselo byť. Ďakujem pekne. Toľko k tej aktuálnej situácii. Ešte raz podporujeme predčasné voľby, ale v termíne jún, a to nie z dôvodu toho, či Hlasu vyhovujú termíny v júni alebo v septembri, ale k zodpovednosti za túto krajinu a k zodpovednosti za to, že treba potom krajinu pripraviť na ťažký rok 2024 a ešte možno aj v tomto roku poupravovať všetky tie chyby, čo napáchala táto vláda. Dobrý deň, Veronika Pancuráková, Televízia Teatri. Otázkou je, čo do predčasných volieb. Prezidentka v podstate v tom v svojom včerajšom vyhlásení opäť nevylúčila prípadnú úradnickú vládu. Na toto sa vy ako pozeráte? Pozrite, ak by bola dohoda na čo najskoršom možnom termíne predčasných volieb, tak si viem predstaviť, že môže dovládnuť aj táto vláda Eduarda Hegera v demisii. Ak by bola vláda do júna, alebo predčasné voľby v júni. Ak to má byť v septembri, neviem si predstaviť dosť dobre, aby 9 mesiacov, to je značná časť jedného volebného obdobia, nám tu vládla vláda v demisii, ktorá nemá ani svoje právomoci a ktorá už vzhľadom na to, že bude v politickej kampani, to bude robiť ešte horšie ako doteraz. Preto ja nie som zástanca žiadnej úradníckej vlády, pretože v demokracii sa to má riešiť tak, že politické strany sa majú dohodnúť, nejde nám to vyriešiť to, o 3 mesiace, o 4 môžu byť predčasné voľby. Ja preferujem skorší termín predčasných volieb a dovládnutie tejto vlády v demisii a nevymenovanie žiadnej úradníckej vlády. Vy máte nejaké informácie o tom, či pani prezidentka oslovuje nejakých ľudí, či zháňa niekoho do tej takéto prípadne? Informácie nemám a ja osobne si myslím, že pani prezidentka nie je úplnou fanúšičkou úradníckej vlády, hoď mnohí to tvrdia. Ja osobne si myslím, že nie je podľa mňa v záujme pani prezidentky prevziať na seba zodpovednosť potom už definitívnu za riadenie tejto krajiny, pretože vymenovaním úradníckej vlády sa stáva politicky zodpovednou potom za to, čo sa bude v tejto krajine diať. Nemyslím si, že pani prezidentka preferuje tento termín. Minimálne hrozením úradníckou vládou vytvára tlak na vládnu koalíciu, aby sa konečne dohodla a stanovila podľa mňa čo najkračší možný termín predčasných volieb. Ale to je môj názor. Tereková televízia Markiza, začnem veľmi organizačne. Vás už zavolali na nejaké rokovanie, kde by sa mala dohodnúť teda postup, novela ústavy, termín? Zatiaľ nie, zatiaľ takéto rokovanie nebolo. Zachytil som nejaké vyjadrenie pána predsedu Kolára, ktorý povedal, že bude chcieť na pôde parlamentu zvolať predsedov politických strán, ktoré sú zastúpené v parlamente, ale zatiaľ oficiálne pozvanie sme nedostali. A budeme čakať, samozrejme, ak takéto pozvanie bude, tak sa ho určite takého stretnutia zúčastním. V priestore momentálne lietajú, tak povediac, viaceré spôsoby, ako znovelizovať ústavu. Ten, ktorý je v referende, je veľmi extrémny v tom duchu, že bude stačiť 76 hlasov teda na skrátenie volebného obdobia. Tie ostatné, o ktorých sa diskutuje tu na pôde parlamentu, už je teda viac momentálne, hovorí o 90-ke. Vy sa prikláňate k akému riešeniu? No to sa to nezdá, ale je to pomerne zásadný rozdiel. No, samozrejme, že ja sa osobne referenda zúčastním, chcem povedať veľmi jasne v sobotu a budem hlasovať a podporím tú otázku tak, ako je formulovaná. A preto, a všetci, ktorí tu so mnou sú, a všetci predstavitelia Hlasu, ale ak by, a teda ak bude referendum úspešné, budeme rešpektovať a budeme musieť rešpektovať tak, ako to povedia občania, 176. Ak referendum úspešné nebude, tak určite sa bude v parlamente rokovať len o 90-ke, nebude tam nikto vnášať nejakú 76-ku. Čo bude pre nás jednoducho kľúčové a jasné a dôležité je, aby v novele ústavy bolo právo aj referenda občanov. Pretože tu sa bude skôr špekulovať
o tom, že SAS navrhuje, aby to bolo možné urobiť len rozpustením parlamentu a rozhodnutím hlasovaním, aby občania nemali právo vyvolať referendum o predčasných voľbách. Takú zmenu my samozrejme nikdy nepodporíme. Pre nás je kľúčové, aby občania, ľudia žijúci v tejto krajine mali právo na referendum aj o skrátení volebného obdobia. Tam sa môže stať, že sa jednoducho nenájde na to 90 hlasov potom. Lebo túto podmienku si kladie aj Robert Fico, a čiže už sa dostávame do situácií, kedy je možné, že sa tu proste nepodarí reálne schváliť novela ústavy. No, ak sa definitívne naozaj rozhodne vládna koalícia, že toto nie sú len nejaké ťahy, aby ľudí demotivovali ísť k referendu a že v skutočnosti to myslia s tým skrátením volebného obdobia vážne, tak sa tá 90-ka nájde. Oni dokonca medzi sebou sami tú 90-ku vedia spraviť, pretože celá koalícia vedia. Ale bez toho referenda, pretože SAS je proti tej položke. Áno, môžu to tak spraviť. Môžu to tak spraviť aj napriek. Malo presne opačne v programe uvedené, že sa v ústave naopak ešte napíše explicitne, že sa referendum všetko paráda, len nie skracovanie volebného obdobia. Ja si myslím, že ak jedine SAS bude stanovovať podmienku, že nesmie tam byť referendum, ale všetky ostatné koaličné strany nebudú mať problém, aby referendum bolo, tak potom zbytok terajšej koalície spolu s opozíciou má viac ako 90 hlasov a tým pádom to môže prejsť. Ak Olano, SAS, Kolárovci a my všetci zahlasujeme za zmenu ústavy vrátane referenda, tak 90 máme. No to by Olano išlo absolútne proti sebe. Uvidíme, veď viete, preto hovorím, sama naznačujete, že ešte stále to nemáme vyhrané. No nemáte to a ľudia to nemajú dohodnuté. Vôbec isté, preto hovorím, že k referendu treba ísť. Dobre, ale čiže pre vás je absolútne, že nedokážete si predstaviť, že by vaši poslanci zahlasovali za kompromisnú novelu, kde by sa riešila vlastne len situácia skrátenia volebného obdobia v pléne. My trváme na tom, že tam musí byť to referendum. My za to bojujeme, odkedy sme vznikli, a to by bolo jednoducho niečo, čo by sme sa spreneverili svojim hodnotám, otočili by sme sa ľuďom chrbtom. A ako čítate ten ťah, že momentálne Sme rodina predložila ďalšiu novelu ústavy na riadnu januárovú schôdzu. Máme tu teraz taký zvláštny súbeh, že je to nejaká snaha nejak obchádzať nejak rokovací poriadok, alebo čo sa tu teraz... Nerozumiem, čo to je za taktiku. Pravdepodobne pán predseda chce mať ešte na rokovaní oficiálne zaradenú jednu novelu, ak by predsa len pri hlasovaní o tejto, ktorá už je tesne pred hlasovaním, nakoniec hlasovanie zlyhalo a nebolo by tam 90 hlasov, tak aby sme sa vyhli tomu zákazu polročnému rokovať o ústave v parlamente, pretože ak už ten parlament to má zaradené do programu, tak vtedy sa o tej novele rokovať ešte bude. Len ten program sa bude schvaľovať až 31. No, januára. Ja si myslím, pani kolegyňa, že pán predseda by mal robiť len to, čo doteraz, že dať hlasovať o ústave, ktorú on má predloženú v parlamente vtedy, keď je jasná 90-ka, že tá ústava prejde a nevystaviť riziku sa tomu, že by ústava neprešla a potom niektoré kruhy budú hovoriť, že pol roka teraz ústavu meniť nemôžeme a nakoniec sa povie občanom, že vidíte, referendum prišlo vás málo, nebolo úspešné, ústava neprešla, lebo sme sa nedohodli, tak budeme musieť vládnuť v tomto marazme do marca 24. To stále je v hre, preto stále my nie sme ešte, akoby tu nebucháme šampanské, že idú predčasné voľby. Vildová RTVS, ja ešte nadviažem. Pánom Kolárom ste sa nestretli ani doteraz, lebo počas toho, ako teda údajne pán premiér rokoval o novej 76-ke, tak on chcel vlastne rokovať s hlavne opozičnými stranami o zmene tejto ústavy. Zatiaľ oficiálne sme sa nestretli, my si s pánom predsedom telefonujeme, keď niečo treba odkonzultovať, alebo ja keď mám otázky, alebo si chcem overiť niečo. Takže ja si myslím, že tento týždeň pán predseda parlamentu podľa mňa čaká, čo sa udeje dnes na tom rokovaní u premiéra. A potom podľa mňa začne sa rokovať o tom hľadaní podpory pre hlasovanie o ústave. Uvidíme, budeme mať priestor na mimoriadnej schôdzi, myslím, že štvrtok o 13. Takže budeme tu všetci, možno, že ten čas on využije na tieto stretnutia. Ale ja si myslím, že s nami to má veľmi jednoduché, pretože naše postoje poznám, ich nemeníme a vie, že u nás podpora ústavy je, kedykoľvek všetci 11 my zahlasujeme, ak tam budeme vidieť aj referendum, právo ľudí vypísať referendum alebo požiadať o referendum. Takže s nami až extrémne rokovať nemusí, ale samozrejme, keď nás pozve, tak sa stretneme tak, ako sme sa stretli aj k migračnej kríze alebo k riešeniu iných vecí. Vidíte, reálne mesiac tu počúvame, že teda 24. sa bude hlasovať o tejto zmene ústavy. Vidíte to reálne, že to bude to 24. alebo teda vidíte skôr to, že sa to ešte bude posúvať? Vyrušuje ma to, že vláda takticky alebo parlament takticky presunul to hlasovanie až po referende. V tom vidím určitý kalkul, kedy môžu prípadné neúspešné alebo neplatné referendum zneužiť
niektorí vládni predstavitelia na to, aby sa vlastne zakryli, že vidíte, veď občania to v skutočnosti ani nechcú a preto ideme vládnuť ďalej. Bojím sa toho, pretože ja týmto už neverím ani nos medzi očami. Oni toľkokrát niečo povedali a toľkokrát to nesplnili. Preto až keď to budeme vidieť, že to schválené je podpísané prezidentkou a vyšlo zbierke zákonov, vtedy uverím, že sa niečo stalo. Dovtedy je to všetko len balamutenie a s nejasným výsledkom. A čo sa týka tej zajtrajšej mimoriadnej schôdze, má vlastne zmysel ju ešte otvárať vzhľadom na to, že vláda teda v pondelok prijala, nazvem to, opravné opatrenia? No, možno má zmysel, pretože sa musíme pýtať, ako sa idú reálne pretaviť do praxe. To bolo prijaté nejaké nariadenie, ale ľudia by naozaj chceli vedieť, ako to bude vyzerať v skutočnosti. Ja som včera zachytil, že niektoré spoločnosti ešte v priebehu tejto vykurovacej sezóny urobia nejaké vyúčtovania, vrátia naspäť. Niektorí tvrdili, že to prídu storno faktúry a nemusia ľudia nič platiť a majú platiť ponovom. Ja sa budem napríklad pýtať, čo robili zástupcovia štátu vo všetkých troch najväčších distribučných energetických spoločnostiach. Západoslovenská, Stredoslovenská, Východoslovenská energetika. 50% má štát, ale nemá manažerskú kontrolu, ale má tam svojich ľudí v dozorných radách. Ako je možné, že sa vláda a Eduard Heger to dozvedel až vtedy, keď ľuďom začali prichádzať zálohové platby? Veď predsa v týchto troch najväčších distribučných, ktorí majú monopol dokopy pomaly, nevedel o tom, že idú ľuďom zvýšené zálohové platby v takých veľkých výškach. Potom sa pýtam, čo tam robia zástupcovia štátu, keď dopredu nevedeli avizovať vláde, že pozor, ale toto treba ešte doriešiť, pretože my ideme poslať ľuďom 10-15 krát vyššie platby ako doteraz. Takže ja si myslím, že na tej schôdzi je čo si povedať. Uvidíme, či nakoniec bude, pretože zatiaľ sa ukazuje, že ak tam zaradí pán predseda parlamentu aj zákon, ktorý zatiaľ je niekde tam náznaku o obchodovaní s emisnými kvotami, tak vtedy asi naznačujú, že schôdzu otvoriť chcú, lebo tam chcú aj ten zákon schváliť. Ak nakoniec sa dohodnú, že ani zákon, ani nič a potom marazme zo včera, možno, že rezignujú úplne a tá schôdza ani nebude a všetko sa to už vrhne na kampaň, alebo ja neviem, čo sa to začne diať. Nemám z toho dobrý pocit, pretože ak sa rozhodne o predčasných voľbách, tak viem si predstaviť, aká bude z niektorých strán tá kampaň vôbec nepríjemná, nechutná. Tak ako to už začal jeden pán predseda jednej politickej strany. Čiže nemáte ešte ani potvrdené, či schvália program? Nie, zatiaľ nie. Ale čo avizoval pán predseda parlamentu, tak myslím si, že on osobne a jeho politická strana má záujem zahlasovať za program, pretože oni viackrát to už urobili, že pomohli otvoriť schôdzu k takýmto témam. Uvidíme, ako sa zachovajú v štvrtok. A ešte, ak môžem, vicepremiérka Remišová dnes predstavila, že Slovensko dostalo prvých 200 miliónov z nového eurofondového obdobia a chce teda už zajtra vypísať výzvy pre obnovu telocviční na školách, ciest, podporu vzdelávania a podobne. Myslíte si, že sa tieto peniaze podarí vyčerpať? Malo by ísť vlastne o balík v hodnote 13 miliard. Pani Veronika Remišová nám ukazuje, ako sa to robiť nemá a poviem vám aj príklad. Súčasťou štátneho rozpočtu, ktorý bol schválený, bola tabuľka, ktorá hovorí o percente reálneho čerpania eurofondov oproti plánu v štátnom rozpočte. Čiže ona, ktorá tvrdila, ako sa tu bude čerpať, ako sa tu bude prášiť z tých eurofondov, ako sa bude stavať, ona sama si dala plán, ako bude čerpať. Takže výsledok trojročnej práce Veroniky Remišovej je, že v roku 2020 vyčerpala polovicu z toho, čo si naplánovala, v roku 2021 42% a v čase, keď treba finišovať a sa tu má naozaj stavať v každej obci, telocvične, chodníky, tu sa má naozaj len prášiť od stavby, tak v čase v roku 2022 vyčerpala 36% z toho, čo si naplánovala. Čiže ona sama si naplánovala, ako sa budú čerpať eurofondy a každým rokom sa čerpá menej. Po druhé, pani Remišová bola tá, ktorá kritizovala čerpanie eurofondov v dobiehajúcom období. Správne, treba kritizovať, ale keď sa dostala k moci, tak Slovensko, ktoré bolo v čerpaní eurofondov za predchádzajúcej vlády asi 5. alebo 6. od konca, teraz za nami bolo 4 alebo 5 krajín v objeme čerpania, tak pani Remišovej sa sústavnou, dennodennou, usilovnou prácou podarilo dostať na predposledné miesto. Čiže pani Remišová je, bohužiaľ, manažerský omyl v systéme a vďaka jej nepráci a nekompetencii ona si neplní ani vlastné plány, čiže Slovensko má veľký problém dočerpať bývalé eurofondy, lebo tempo nie je také, ako bývalo v minulosti, lebo vždy v minulosti sa stúpalo tempo čerpania a pani Remišová si dala plány a každým rokom čerpa menej, ako si sama naplánovala. Čo sa týka nového programového obdobia,
zatiaľ z regiónov nie je žiaden náznak, že by sa čokoľvek zlepšilo. Regióny majú obrovský problém s navrhnutím rozdelenia eurofondov, ako to urobilo Remišové ministerstvo, pretože filozofia má byť, že eurofondy sa má o nich rozhodovať a čerpať sa majú tam, kde sa míňajú, v regiónoch. V minulosti to bolo nastavené ako centralizácia a my sme hovorili, aj sme podpísali dohodu kedysi z Uniou miest aj so ZMOSom, aj z SK8, že sa fondy majú rozdielovať v regiónoch, predsa tí ľudia, starostovia, primátori a župani vedia, kde sa to má robiť a na čo sa majú peniaze použiť. A pani Remišová z nového programového obdobia z tých 13 miliárd iba 1,5 miliardy posunula do regiónov. Ona to robí presne opačne, ako sa to robiť má. Kritizujú ju za to oprávnene všetci, lebo eurofondy, ministerskí úradníci bez urážky, ktorí žijú celý život tu v hlavnom meste, oni nemôžu tušiť, čo v regióne treba. Oni tam ani v živote neboli. Čiže je to bohužiaľ smutný príbeh a toto bude z hľadiska čerpania eurofondov tragický koniec. Takže jednou vetou povedané, ak by to malo ísť pod taktovkou pani Remišovej tak ako doteraz, tak je ohrozené čerpanie aj tých nových 13 miliard, aby sme ich stihli v riadnom čase, na ktoré sú určené vyčerpať. Ja by som sa chcel vrátiť k tým predčasným voľbám. Vy si viete predstaviť, že ak by sa s vami koalícia a vláda súčasná, teda odvolaná, dohodla na júnovom termíne volieb, že by ste podporovali ich zákony v parlamente? My sme povedali, a to platí, ten prísľub platí, že v prípade, že dojde k dohode na vypísanie predčasných parlamentných volieb s konkrétnym dátumom, dovtedy sme pripravení vláde v demisii alebo ktorejkoľvek, ktorá bude, podporovať všetky dôležité zákony, ktoré majú za cieľ pomôcť riešiť nejaký závažný problém ľudí na Slovensku alebo ekonomike alebo nejakých hospodárskych problémov. Určite nie nejaké návrhy, ktoré prichádzajú z poslaneckých lavíc, opäť nejaké potraty alebo iné kultúrne vojny. To už nepatrí momentálne do politiky. Ale v prípade, že vláda v demisii by do času volieb potrebovala schváliť ešte nejaké záchranné balíky alebo opatrenia na riešenie krízových situácií. My sme to slúbili už minulý rok a na tom nič nemeníme, že sme pripravení podporiť takéto návrhy, ktoré budú na prospech ľudí. A vláda v demisii sa nebude musieť báť, že jej takéto zásadné veci, ktoré sa zhodneme na tom, že sú potrebné pre Slovensko, že by jej neprešli. Dobrý deň, Prok Televízia. O 14. roku je na úrade vlády pán premiér, teda so stranami bývalej vládnej koalície. Čo od toho rokovania očakávate? Čo vlastne hovoríte na tento formát a nie je vám ľúto, že vás nepozvali? No vôbec nie. Ja by som si s nimi ani s niektorými nechcelo by sa mi sedieť s niektorými v jednej miestnosti, poviem vám popravde. A s niektorými áno. Ale poviem vám trochu inú vec. Vláda Eduarda Hegera padla. Pán premiér je odvolaný premiér tohto parlamentu. A nie je ani predsedom politických strán. Preto mi príde zvláštne, že on zvoláva predsedov politických strán. Predsedovia politických strán sa kľudne aj bez pána Hegera mohli stretnúť, pretože oni tvoria a rozhodujú, čo sa bude v tejto krajine diať, nie pán Heger. A mali sa dohodnúť a oznámiť pánovi Hegerovi, no počúvaj sem, ešte ideš byť v demisii do júna, zostaneš či nezostaneš a my sme sa rozhodli, že termín volie bude a vtedy. Čiže príde mi zvláštne, že tak ako som videl, že pán Heger neviem, kde nabral ten mandát, že on má byť ten, čo má 76 pani prezidentke priniesť, som nepochopil ani to, že prečo on je teraz ten iniciátor dohody o predčasných voľbách, pretože to rozhodnutie patrí výsostne do rúk predsedov politických strán a oni sa mohli stretnúť aj bez jeho výzvy. Ale okej, keď ho tolerujú, že je on pozývateľ, nech sa páči. A na takom stretnutí my nemáme čo robiť, pretože my sme vyjadrili veľmi jasne náš postoj. Nás k tomu nepotrebujú predčasné voľby, podporujeme v plnej miere a preferujeme čo najskorší termín nie kvôli nám, ani kvôli našim politickým záujmom, ale vo vzťahu k zodpovednosti za riadenie Slovenska. Keby ste stáli pred dilemou zmena ústavného zákona, skrátenie volebného obdobia, ale bez možnosti referenda a zároveň pred dilemou, že by pokračovala vláda v demisii ešte niekoľko mesiacov, čo by ste si vybrali? To je ťažká odpoveď, nechcem sa do toho nehať vtiahnuť, lebo viete, vtedy by sme asi museli s kolegami veľmi jasne hovoriť, čo je väčšia priorita. Predčasné voľby sú prioritou pre krajinu. Určite áno. Predĺžovať tento marazmus nie je správny. Vedeli by sme to možno spraviť, ale len ruka v ruke s tým, že by sme museli ako podmienku našej akejkoľvek účasti vo vláde alebo sľub, že ak by sme boli úspešní a vyhrali voľby, že okamžite jedno z prvých zákonov bude snaha zmeniť ústavu tak, aby tamto referendum bolo. Ale to je hypotetická otázka. Ja pevne verím, že tí, ktorí sa označujú za demokratov a hovoria, že už oni sú tí samozvaní demokrati a oni majú právo rozhodnúť, kto je demokrat alebo nie,
že si netrúfnú odobrať ľuďom ich demokratické právo v referende vyjadriť svoj názor na vládu. Povedzme, že sa to nepodarí, vy ste to v minulosti už sľúbili, že by ste to presadili potom, keby ste boli vo vláde. Určite. To platí? Jedna platí. Z prvých vecí, čo by bola zmena. Platí. Ale viete, o tom to môžeme hovoriť, keď bude to hlasovanie na stole. To my naozaj ešte raz preferujeme zmenu ústavy, vrátane referenda. Akékoľvek ďalšie veci a hypotézy sú len hypotézy a k tomu sa vyjadríme, ak náhodou taký nakoniec návrh na stole bude, zatiaľ taký nie je. Ja len, že z hodou okolností toto teda tvrdia aj predstavitelia Smeru na stretnutiach k referendu ľuďom, že ak by to náhodou celé nejak neviem čo, tak takisto rovnako sľubujú, teda rovnako toto presadenie. Tak to je správne. Dúfam, že je viac takých strán. Takže ste sa teda zhodli. Ja si myslím, že na tom... Vedeli by ste sa zjavne dohodnúť po tých voľbách. Ja si myslím, že na tomto by sme sa zhodli podľa mňa aj zo Smerodina a na tomto by sme sa podľa mňa zhodli aj, ja neviem, z KDH. Dokonca sa ich na to môžeme pýtať, či by boli ochotní to zmeniť v predvolebných debatách, či chcú vrátiť moc ľuďom. To môže byť celkom zaujímavá otázka, aby ľudia vedeli, že kto si chce uchopiť cez voľby moc a potom sa tu 4 roky zubami nech tam držať. A kto chce, aby bol v rukách ľudí naďalej, aby ľudia mohli ho kontrolovať a mohli kedykoľvek odvolať. Takže v tomto sa budeme možno deliť naozaj s ní, že kto je demokrat a nebojí sa vlastného ľudu a kto nie je demokrat a chce mať len svoju ministerskú stoličku. To bude celkom zaujímavá anketa. To je také zaujímavé nasvietenie tejto problematiky, pretože z ústavného hľadiska, alebo teda možno aj z marketingového hľadiska skôr je proste systém odvolávanie alebo skracovania volebného obdobia referendum nástroj pre opozičných politikov, ktorí automaticky po ňom môžu siahať tým pádom, keď sa ocitnú v opozícii. Viete, ono sa to tak hovorí, že to tam nemôže byť, lebo to by každú chvíľku bolo referendum. To je úplne zlé. Referendum je tak náročná záležitosť a tak prísne zadefinované, že vyzbierať 350 tisíc podpisov, potom to referendum zorganizovať, potom tá vysoká účasť, to sa nedá. To musí byť naozaj nálada spoločnosti extrémna, aby takéto úspešné referendum bolo. Takže tu sa netreba báť, že keď sa opozícii nepáči výsledok volieb, že hneď do mesiaca bude referendum. No nebude, ak budú občania spokojní s výsledkom volieb. No ale ak sú ešte raz, ak ľudia sú štandardne nejakým spôsobom spokojný s vládou alebo menšia časť je nespokojných, tak referendum nikto z opozície nedokáže urobiť úspešné. A zase na druhej strane, ak referendum bude úspešné, to znamená, že tá vláda je tak zlá, že až viac ako polovica všetkých oprávnených voličov im išla povedať, že choďte preč. A to treba rešpektovať. Takže ja neviem, čo sa treba bať. Tu sa netreba bať ničoho, pretože ak ste dobrá vláda, tak vám môžu organizovať referenda, koľko chcú, nebudú nikdy platné. Lebo ľudia budú spokojní a nepôjdu. Ale zase, ak tá situácia je dramatická ako teraz, a 65 alebo 80% ľudí už nedôveruje tejto vláde, tak tedy je asi referendum na mieste a to by sme tu mali mať, pretože sa môže stať, že sa raz ešte znovu stane takýto problém, budem slušný problém, že sa nám k moci dostane takýto človek, ktorý spôsobil toľko zla a toľko zlého v slovenskej politike a vidíte, že sa ho nevieme, alebo občania tejto krajiny sa ho nevedia legálne zbaviť. Ďakujem. Dobrý deň, Peter Madro, denník Pravda. Teda toto referendum nebude úspešné a bude nízka účasť, budete to čítať tak, že ľudia sú spokojní s touto vládou? Nie, nie. Myslím si skôr, že nebudú, pretože následne podľa mňa urobia agentúry prieskum o spokojnosti s vládou a garantujem vám, že by vyšiel zle. Skôr to bude výsledok toho, že tí ľudia si možno neuvedomia, alebo to možno, že už považujú za vybavené tými dnešnými vyjadreniami, že už 76, že už sú predčasné voľby a tak ďalej. Čiže môže to mnohých ľudí uspokojiť. Na druhej strane, viete, ja by som sa uspokojiť pri týchto ľuďoch nenechal. A keď neprídu, budeme musieť možno do budúcna viacej rozprávať o tom, že tí ľudia, my obdivujeme, ako si ľudia v referende vo Švajčiarsku všetko vybavujú, ako si v iných krajinách. A my nejakým spôsobom, namiesto toho, aby sme išli do referenda a tam vyjadrili svoj názor, či som za alebo proti, tak niektorí majú taký pocit, že svoj nesúhlas s otázkou vyjadria svojou neúčasťou a niektorí zase majú pocit, že tí ostatní to za nich vybavia a ľudí príde dosť. Takže nebudem to čítať, že je to spokojnosť vládou, aj keď sa to vláda bude snažiť takto otočiť, že vidíte, že ľudia sú spokojní, do referenda neprišli. Ľudia sú zmetení a ľudia podľa mňa si myslia po vyhláseniach zo včera a zo dnes, že už to ani netreba, pretože tá dohoda sa našla. A ja tvrdím, že pokiaľ nevidíme čierne na bielom, ja by som do referenda išiel a aj v sobotu do referenda spolu s mojimi kolegami pôjdem a odporúčam to urobiť každému jednému občanovi, pretože to je jeho výsostné právo ísť a vyjadriť svoj názor a ten mu nemôže nikto zmeniť a tento názor bude musieť každý politik plne rešpektovať. Ja ju nebudem obviňovať z marenia referenda, ale videl som teraz také videjko, ktoré chodí, mohol by som ho tu aj pustiť,
kde je ešte pred banerom PS, kedy povedala, my v PS považujeme referendum za, pôjdem parafrázovať, za výdobytok demokracie a my sa vždy k referendu postavíme zodpovedne a sa ho aj zúčastníme, mohla ako prezidentka občanom povedať, že je to ich právo a mali by sa ho zúčastniť, tak ako to nebolo by nič odpadlo z úst ani Borisovi Kolárovi, ani Eduardovi Hegerovi. To je normálne slušné a je to normálne, ako by sa mali traja ústavní činitelia správať. Ja ju obviňovať nebudem, ale ľudia si na to spravia názor, že prečo nemôže prezidentka povedať, referendum je, vypísala som ho, občania, poďte a vyjadrite svoj názor. Ďakujeme vám veľmi pekne, prajeme ešte pekný deň. Pekný deň.